Škola už nie je, ako ju poznáme. Je iná. Je to horšie ako koniec sveta. Dokonca je to horšie ako zombie apokalypsa. Jedného dňa sa všetko prevrátilo hore nohami. Prišiel list z ministerstva, v ktorom bola nová stupnica hodnotenia známok. Za jednu chybu bola 2, za 2 chyby bola 3. Deťom sa to nepáčilo, ale nemali odvahu na to, aby niečo urobili. Po dlhom rozmýšľaní sa skupinka odvážnych detí rozhodla, že zakročia. Vymysleli úžasný plán. Eduardo, ktorý bol počítačový maniak, stiahol plány budovy, v ktorej bola nová stupnica hodnotenia známok. Dievčatá zohnali špionské oblečenie a baterky. Všetko bolo pripravené. Lenže William a George, najlepší žiaci na škole, chceli túto akciu prekaziť, lebo im táto stupnica vyhovala. Pri tejto stupnici boli najlepší žiaci v celej škole. Rozhodli sa, že im ukradnú plány MŠSR. V noci sa vkradli do ich skríše a plány ukradli. Ráno, keď sa Diego, Zuzuš a Bibuš vrátili do skríše, zostali stať ako keby Nechápali, kde sú ich plány. Celú skríšu obratili hore nohami, ale nič nenašli. Akciu chceli zrušiť. Na hodine výtvarnej výchovy mali nakresliť ľubovoľný obrázok. Williamovi a Georgeovi sa kresliť nechcelo. Vytiahli z tašky plány, ktoré ukradli a odovzdali ich učiteľovi ako kresbu, ktorú nakreslili oni. Diego si to všimol a keď sa učiteľ nepozeral, plány schmatol. Večer už bol tým pripravený na akciu. Preklzli do budovy a dostali sa k počítaču. Museli byť veľmi opatrní, lebo všade boli kamery a po chodbe chodil strážnik. Zuzuš a Bibuš dávali pozor. Zatiaľ Diego s Edom prelomili bezpečnostný kód a prepísali stupnicu, ktorá hneď ráno prišla do všetkých škôl. Všetko bolo naspäť po starom a na skupinu odvážnych detí boli hrdé všetky decká z celej školy. A tak sa do kalendárov zapísal tento deň ako deň boja za jednotky.